Prvé kolo cestných pretekov Východoslovenskej ligy 2026 sa konalo v Bardejove. Trať je rozdelená podľa kategórií na dlhšiu a kratšiu. Ja som v kategórii C, muži nad 50 rokov, a oproti minulému roku, kedy sme jazdili kratšiu trať, nám tohto roku naplánovali dlhú trať. Na dlhšiu trať so vzdialenosťou 75 km a prevýšením 960 metrov sa postavilo 73 pretekárov a na kratšiu trať 23 pretekárov. Preteky boli odštartované v Bardejove a cieľ bol na kopci v obci Hrešov. Trať je kopcovitá, bez roviniek, stále iba hore alebo dole. V obci Vaniškovce, cez ktorú sme išli dvakrát, je jeden strmý výšľap so sklonom 11 až 19%. Na záver je cieľový 6-kilometrový kopec s prevýšením 240 metrov. A sa hľadí dobre dojít, ne? Čo? Sa dobre dojít. Prečo? No to my sme tu, tiež startuješ teda tam. Hej! Po rozjazdení som sa pred štartom zaradil na koniec štartového poľa. Tam som trochu pokecal po roku s kamarátmi a nedával som pozor na pokyny organizátora. Preto som nevedel, že pretekári z dlhšej trate štartujú 5 minút skôr ako pretekári z kratšej trate. Našťastie ma na to Ľubo upozornil a štart som stihol, aj keď z chodníka. Prišiel si? Hej. Ešte, že mi tam povedal, že... Hej. Začína sa štandardne kľudným tempom za sprievodným vozidlom, ktoré nás prevádza ulicami Bardejova. A máme tu ostrý štart. Tempo sa iba mierne zvýši, stále sa pokračuje kľudným tempom. Zatiaľ je to fajn. Za čoho? Na pohode. Našťastie ideme proti vetru, tak asi tí, čo sú v čele, tiež neblásia. Skoro kolízia s autom. Toto bola ukážka ohľaduplnosti niektorých šoférov. Prvý šofér videl cyklistické preteky, tak odstavil auto nabok a čakal, pokiaľ prejdeme. Druhý šofér, ktorý išiel za ním, začal to stojace auto obiehať, bez ohľadu na to, že oproti išlo množstvo cyklistov. Skoro spôsobil kolíziu. Po 16 minútach trochu strmšie stúpanie a hneď sa ide do veľkých výkonov. Šliapem naplno a mám čo robiť, aby som to ustal a udržal sa v čelnej skupine. Tento kopec som ešte ustal, ale bolo to sypetím veľkých síl. 6 týždňov pred pretekmi som mal problémy s chrbtom, takže som v podstate netrénoval a to sa odzrkadlilo na mojom výkone. A je tu ďalší kopec, ktorý je dlhší a strmší.
Pomôž! Nejde. Konečná, viac to nejde. Už sa len prizerám, ako sa mi čelo stráca v diaľke. Menšie nedorozumenie pri striedaní, našťastie to však skončilo dobre a nie pádom. Po pol hodine jazdy sme sa sformovali do 7-člennej skupiny. Dosť početná skupina na to, aby sme pri správnom striedaní dokázali udržať slušné tempo a pritom sa veľmi neunaviť. Sa nám to rozpadlo. Naša 7-členná skupina nám dlho nevydržala. Niektorí jazdci mali potrebu vyrážať dopredu a tým skupinu trhať. Často sme sa delili na 2-3-členné skupinky a navzájom sa naháňali. Ja so svojím problémovým chrbtom som sa snažil udržiavať rovnomerné tempo a takéto výpady som nerobil. Nerozumel som, čo tým chalani sledujú, lebo aj tak sme sa po niekoľkých kilometroch opäť spojili, trošku pojazdili spolu a znova ďalší výpad a znova 2-3-členné skupiny. To, ako tento mini súboj nakoniec dopadol, vidíte na konci videa. Či mali navrch tí, ktorí sa plašili dopredu, alebo tí, ktorí udržovali stabilné tempo.
Po 20 minútach dobiehame chalana, ktorý nám roztrhal našu 7-člennú skupinu. A nakoniec ho aj predbiehame. Kopec vo Vaniškovciach. Riadne strmý a dáva zabrať. Každý si ide svoje tempo. Nájazd do druhého kola. Lenka pokračuje rovno a taktiež jazdec, ktorý to zdal a ktorého sme dobehli v kopci vo Vaniškovciach. Hej. Idú za nami, dvaja. S nami tu išli do nich? Nie, dvaja idú za nami. Čo? Dvaja sú za nami. Hej sú? Hej. No je, dobre, no. Tam na kopci už boli. Zatiaľ sa niekde dobre. Hej. Striedame, nie tam. Hej. Ale neviem, jak dlho vydržím, bo chrbát ma boli. Nohy idú, ale chrbát. To je ešte ďaleko do konca. No, neviem, že posledný kopec má koľko? Sme v polovici. 2 km asi. 2, 3, ako ten strmší. Ale už predtým to je. No, to cieľo. Ono to začína tak zvolna, nejakých 5 km a potom mám na konci 2 strmšie. Tu sa vzal. On raz ide rýchlo, raz pomaly. Hej. Ja by tu tak s nami tu. Zvláštne. A to takisto. No, to nedobehneme teraz. Uvidíme. No, na to, ale už. Ideme spolu? Možno, hej. Zatiaľ to tak vyzerá. Ideme doprava, nie? Už rovno ideme. Máme kopec dajaký. Hej, do cieľa 5 km. To je dobrý. Tu sa teraz deje zaujímavá vec. Chalana, ktorý nám stále utekal a trhal našu skupinu, predbieham v zalahnutej polohe bez toho, aby som točil pedálmi vo veľkej rýchlosti.
Od tohto momentu som ho už nevidel. Jeho neustále nástupy ho pravdepodobne vyšťavili. Motor tam. Samo ide. Gdzie mi ujdziesz? Čo? Gdzie mi ujdziesz? 5 km do kopca ty ma tam dáš. Chłopcy, ja mam raz. No. Čo? 5 kilometrów z tym mam. Tu za ním má. Ale styrmy kopec. Na začiatku ľahšie a potom 2 km strmý. No už od teraz ideme hore. Už jen hore? Hej. 5,5 kilometra. Na kopci je cieľ. Na kopci cieľ. Nazdar. Však si mi vral, že pojeme spolu. Prečo si ušiel? Neviem, došlo mi 16 km. Ale hovorím, že si mi spravil na začiatku, že pojeme spolu. Ja som myslel. A kde si? Teba nie. No to ja nedošlo hneď na začiatku. To bolo strašne ťažké. Ale počkal si ma, to si cením. Dal som ti na kamere, nie? Je? Stano piatak do svitu, čo dáva videa. Hej, to som ja. To môžeš ísť a ty pustí. Ne, však musíš byť predo mnou, aby si bol na kamere. Aha. Bo mňa nevidno. To je ten slávny Stano, áno. Hej. A ja amatér prvý raz, takže... No to dobre ideš. Ten slávny, čo aj bikepacking robí. Ťa pustím dopredu. Lebo kopku mi to trošku ide, ale poď. Že pustím ale predu, aj jak pridal. Sa jak voláš? Peter Seman. Peter Seman, hej, neznáme meno. No, tu prvý rok. Prvý raz, hej. Nie, žiadne známe. Ja prvý rok bicyklujem, druhý, no tu. Ale horský som jazdil. Ne, bo to by bolo divné, že že 2 roky na bicykli je tak dobre. Ja? Že to by bolo divné, 2 roky na bicykli je tak dobre. Nie, ako si na horský som jazdil. Aj pri numer to. Jasne. Takže kopce. Dobrá. No, tak teraz ide tvoj úsek. A bývam na kopci. Každý návrat cyklistiky Do kopca, hej? mám kilometrový kopec s prevýšením 120. Ne. A ten musím vždy ísť dole na kopci. Hej, poďme. Sedí v aute. No poďme. No poďme. Čo máme do cieľa. Hrubo teraz. Hej, jasné. Nie všeho, ne? A ešte by to dobral. Dneska môj cieľ bol akože dojsť do cieľa. Že či mi chrbát vydrží. Ja som piatok No kde? až po tomto Rimavske a už teraz stál. Kde máme ten cieľ? 500 metrov. To za krutou stranu zvykli šprintovať. No, Ja. však najde. Jasné. Poď.